Ďalší mýtus o láske znie takto. Som samostatná, zvládnem všetko sama. Partnera nepotrebujem. Na prvý pohľad to znie zdravo, silno, sebavedomo. Ale v terapii často vidím, že za tým nie je sloboda, ale strach z blízkosti. Niektorí ľudia nemajú problém byť sami. Majú problém byť s niekým naozaj blízko. Preto sa nedoverujú, preto majú vzťah bez hĺbky. A preto je sex jednoduchší než intimita. Hovoríme tomu kontrazávislosť. Nie je to nezávislosť. Je to ochrana pred tým, aby nás niekto nemohol zraniť. Zdravá láska nie je o tom, že nikoho nepotrebujem. Je o tom, že viem byť sama, ale zároveň si dovolím niekoho potrebovať. Toto je len jeden z mýtov o láske, ktoré nás často milia viac, než pomáhajú. Počas týždňa sa pozrieme na ďalšie a na Valentína si konečne povieme, čo láska naozaj potrebuje, aby bola zdravá.